Víkend 21. a 22. augusta sa niesol nielen v znamení hudby a zábavy, ale i náruživého súťaženia. V priestore holickej strelnice pod Veterným mlynom sa súťažilo o pohár primátora mesta. Súťaž bola organizovaná Slovenským streleckým zväzom v spolupráci s mestom Holíč. V úvode prišli súťažiacich pozdraviť i primátor mesta so svojou zástupkyňou, ktorí im popriali veľa šťastia a presnú mušku. V hlavnej kategórii, teda v streľbe v ľahu, sa predstavilo 32 súťažiacich v 8 kategóriách. V kategórii junioriek získala prvé miesto Viera Ligová z Vyštuku, domáca Monika Havelková získala v kategórii dorastenky a kadetky prvé miesto s 576 bodmi, ako druhá skončila Nela Ester Nojšlová s 569 bodmi a tretie miesto obsadila Silvia Vymyslická z domáceho klubu Beta 77 s 563 bodmi. V kategórii ženy obsadili všetky tri priečky strelkyne z Vyštuku, ktoré od seba delili len jediný bod, a to na prvom mieste Viera Ligová s 587 bodmi, druhá skončila Iveta Jahvodková s 586 bodmi a tretia Barbora Zápražná s 585 bodmi. V kategórii dorastenci získal prvé miesto domáci strelec z klubu Beta 77 Lukáš Horínek, ktorý dosiahol 588 bodov. Na druhom mieste skončil Kvido Ginoux z Nového mesta nad Váhom s 561 bodmi a tretie miesto obsadil Martin Sasák z Vyštuku, ktorý získal rovných 560 bodov. Ďalšou kategóriou boli juniori a kadeti, kde si prvé miesto vystrieľal Martin Zich z Nového mesta nad Váhom, ktorý získal rovných 580 bodov. Druhé miesto patrilo domácemu strelcovi z klubu Beta 77, Matúšovi Michaličkovi, ktorý získal 579 bodov. A tretie miesto patrilo Jakubovi Sasákovi z Vyštuku, ktorý si vystrieľal 574 bodov. V kategórii muži získal prvé miesto František Liptaj zo Šale, ktorý získal 594 bodov. Druhé miesto patrilo domácemu Pavlovi Vymyslickému s 583 bodmi a tretie miesto získal Zdeněk Vričan z Bratislavy s 583 bodmi. Putovný pohár primátora mesta získal František Liptaj zo Šale. Všetkým strelcom blahoželáme.